Pán trenér, máme za sebou druhý zápas v rámci sústredenia v Turecku. S Klužom sme prehrali 2-4. Aké to bolo stretnutie? Tak stretli sme sa s veľmi kvalitným súperom. Hlavne v prvom polčase ukázal svoje kvality. Aj keď my sme ten prvý polčas nehrali až tak dobre, ale podľa predstav, ktoré sme mali z našej strany. Ale v druhom polčase sme sa o dosť zlepšili. Na stavu 3-0 sme proste jednoducho to nezabalili, bol úplne iný prístup. Tí hráči začali plniť tie veci, na ktorých sme sa dohodli, a samozrejme dostali sme opäť góly po individuálnych chybách. Dvakrát sme inkasovali z penalty, ale to nie je výhovorka, proste jednoducho toto musíme do budúcna zlepšiť. Keď si to porovnáme s prvým zápasom proti Dynamu Vranie, pozitívum bolo aj to, že sme sa dostali do veľkého počtu šancí, ktoré sme však nevyužili. V tomto smere taktiež posun. Určite, hlavne druhý polčas sme mali šance možno na ďalšie 2-3 góly. A hrali sme proti kvalitatívne lepšiemu superovi, ako boli tí Srbi. Takže v tomto vidím pozitívum. Samozrejme, musíme odstraňovať tie individuálne chyby, lebo toto nás aj na jeseň v podstate a takisto aj v minulej sezóne nás tieto chyby tlačili dole, či už psychicky, a proste jednoducho v tomto sa musíme zlepšiť. Do konca zimnej prípravy máme ešte 3 zápasy. Dá sa povedať, že kryšťaluje sa tá zostava. Spoznávate mená hráčov, s ktorými by to na jar mohlo ísť? Tak my nejakú predstavu máme, samozrejme nejaká kostra tam je, ale ešte možno teraz je predčasne hovoriť o nejakej základnej zostave. Určite na nejakých 70% my vieme, kto by mohol do prvého kola zasiahnuť, uvidíme. Dúfajme, že nás nepostihnú nejaké zranenia. Dnes dvaja hráči museli odstúpiť kvôli zraneniu, ale myslím si, že nejaká predstava tam je, a uvidíme ešte tie 3 zápasy, si niektoré veci vyskúšame a rozhodneme sa.